Takže ahojte ľudia, momentálne sa nachádzame v nemocnici Zochovej. Je to bývalá pôrodnica, kde prichádzali na svet mladí Bratislavčania a akurát sa nachádzame v podzemí. V týchto priestoroch sa robili po ukončení budovy, sa tu robili satanistické rituály. Ideme to pozrieť. Keď sme tu boli minule, vo skupinu Ghost Evidence, pred troma rokmi dozadu, tak na nejaký takýto štýl tu boli pouvezované nejaké mačky, alebo nejaké kostry zvierat, čiže asi satanisti sa v tomto vyžívali. A no, tu je plno sviečok, sú tu pentagramy pokreslené po stenách. Tu môžete vidieť nesvieť mi, lebo nevie potom zaostriť. Tu môžete vidieť, toto sú, toto je biologický odpad ľudské krvné vzorky a tkaniva staré, takže nechytať to čistými rukami, treba si dať pozor. Pravdepodobne ako pivnice a slúžili taktiež ako márnica v týchto priestoroch. Asi sa jednalo teda o novorodeniatka a tehotenie. Neviem, čo to vyzerá to. Ako nejaké pipety? Nechytaj to. Alebo nejaké feťácké prípravky. Ale tieto tenké ličky, to ma zaujíma. Môže sa jednať o nejaké lekárske predmety. Tu máme tiež krvné vzorky. To bolo a bol som tu približne pred rokom v takýto čas a je to vyrabované. Lebo tie skrine tu boli pohádzané, takže niekto to hľadal a očíslované vlastne tie ľudské. Ak si pozrieš, tak vidíš, že to je pretečené. Fuj, aj to smrdí však. Asi by sme sa nemali tak zdržiavať. Spravíme si nejakú fotku. Nepríjemné na to miesto však. Ale tlaky na hlave cítim.
live stream. Skúsim teda využiť to, keď sme tu. Ofer, ek tsam, wa nam.